Adolf Benca. Nemám sa rád. Chcem persekutovať Karola Geci, Gulag Bratislava, cigánsku svinu, fraudulent, extortionist, vrah, cigánsky gritty, blázon, murderer, extortionist. Civilizačne toho človeka persekutujem ja, Adolf Benca, lebo to, čo robil mojej rodine, mojej manželke Melise Benca, Adolf Benca, tento cigánska sračka diaria, paranoid schizophrenic murderer, ja jednoducho dávam vedieť Interpol, FBI, že nech ho prídu do tejto čiernej diery zavraždiť a ho dať do krematórium Ambrózia histórii a tá gangster Dunajská streda 7600 hrobov, čo mne poklapali, zlomili kosti, zarábali do mojich svojich malieb a mi ukradli tieto malby, týchto 270 000 malieb. Moja bolesť je to retribúcia. Ja nemám záujem o náci, cigánsky, lokokozelatý blázon, v paradox americkom imperializmus, ale ozrkadlil som vážne v prezidenčných palácoch všetko. Od Kazachstan to modern New York, ako najväčší Benca, Daniel Adolf Benca, Ribbentrop, historická rodina. A jednoducho, čo ublížil tento človek a tá Katarína Hanušinová a čo nenáhla tá Monika Bazová urobiť v rovinke primátor a Dunajská streda sa nikdy nezabudne a bude reprekotovaná peniazmi. Ja tohto sráča som mal kontraktované cez Jančo Hursky. Nikdy som si nič personálne nemal. Ja som profesionálny maliar a teraz ho budem prenasledovať iba za peniaze. Na krematórium a nech ide extinguish jeho duch a duša čiernej krvi.